Ahojte, vítajte u nového videa, v ktorom si zrecenzujeme tento set zo série LEGO City s číslom 60362. Je toto automývarka, tento set sa už vlastne nepredáva oficiálne, ale dá sa ešte kúpiť. A začnem teraz jej figurkami ako vždy najskôr. Takže táto pani, takéto tričko modré a tiež aj modré gatie, potom žlté vlasy klasické a má len jednu hlavu. A potom je tu tento pán, čo vlastne asi prevádzkuje tú umývárku, alebo tam je proste zamestnanec. Má to klasické gatie na traky, modré. Takúto hlavu zaujímavú som ešte nevidel. A šiltovku a máme ešte metlu v ruke. Potom je to toto auto, ktoré vám poviem, je celkom na nič. Alebo teda moc nie som z neho nadšený. Takže je to LEGO City, akože to musíme chápať, hej. Ale akože pozrite sa na to, proste toto tu neviem, akože čo to má byť. Taký sa je vzadu. SPZ je len vzadu, vpredu nie. To je akože divné. Tieto divné kolesa tu sú. Potom je to taký nejaký moderný crossover, ale akože tá maska je skôr taká ako z nejakého auta zo, neviem, 70 rokov možno. Takže také divné auto proste, ale tak akože je to LEGO City, takže OK. Ďalej tu máme takúto malú stavbu, čo vlastne, neviem, čo vlastne má znamenať vôbec. Možno je to dávkovač na vodu. A tu je nejaký kvietok ešte. To sa môže vlastne tuto na bok umývárky. Bolo sa týchto technik pínov aj na druhú stranu. Tak. A predtým sa dostaneme ešte k hlavnej časti už, tak vás prosím, aby ste dali like na toto video. Ak sa vám si to páči, teda tá 1 minúta, alebo skoro 2. A dajte aj odber na môj kanál, prosím. Tak, a poďme teda k tej hlavnej budove. Už tu vpredu vidíte tento skvelý názov, alebo teda nálepka je to Car Wash, veľmi pekný dizajn je to urobené. A takisto tieto akoby bubliny, alebo mydlové proste pena urobená vo týchto rôznych väčších a menších kruhových dielikov. To je veľmi super podľa mňa. Inak bolo tu len 2 nálepky, SPZ a toto, takže to je celkom v pohode. A vpredu tu máte tieto akoby najazdy. Tu vidíte potlačený dielik, je to akoby kanál alebo nejaký odtok. Potom z boku tu je veľké okno, tu samozrejme dáte tie technik pin. A tu je sa to také isté. A vzadu, to je také zaujímavejšie už, sú vlastne tieto veľké ventilátory, ktorým sa môže vlastne vysušiť to auto potom, keď sa umie. Čo teda váš zmysel, lebo mali by byť skôr vnútri ako vonku. Ale no okej. A to je takúto play feature vlastne, čo keď je vnútri auto, tak môžete toto dať a tá pena sa vysype. Je to vlastne zmrzlina, ale tak je to potom použité ako pena. Takže to popadalo kade tade. Ešte tu je jedna. Také skôr ako pre deti, ale tak akože každá play feature je dobrá. Potom tu sú tieto printed tiež nejaké ventilátory. A dal som dole strechu, aby sme lepšie videli. Takže to najzaujímavejšie je v interiéri. Kde sú tieto veľké kefy, čo sú vlastne také celkom špeciálne dieliky. Chcem to lepšie spredu ukázať. A je to ďalšia vlastne play feature, keď vlastne to auto sem môže vojsť. A tie kefy sa vlastne posunú. Ako je to možné? Tak tieto dole sú tu na takom gumovom dieliku. Tuto ho môžete vidieť, ktorý je vlastne ohybný, takže sa môžu hociako ohýbať. A tá vršná je jednoducho na tých 5 technik pinov, že sa môže takto dávať. To je plne akože super nápad. Je to také celkom reálne. A je proste dobrý nápad. Takže som rád. Pretože tento set celý všeobecne je pekný, sú nejaké nevýhody. A vlastne celá tá budova by mohla byť lepšia, by mohla byť väčšia, samozrejme, ak by to malo byť reálne. Videl som na YouTube, že si kúpili 2 a potom ich akože zväčšili, ale ja nemám na to ani miesto, ani nemám teda 2, ani dieliky na to nemám. Ale takže v pohode s touto jednou som. To auto, ako som povedal, celkom na nič, ale figurky pekné, dobré detaily, dobré tie play feature. Ešte tu som zabudol, tu sú tieto akoby tlačítka na zapnutie, vypnutie. Ale dal by som mu asi tak 7 z 10, možno 8, neviem. Ale určite akože odporúčam tento set, hlavne teda do mesta. Takže dá sa ešte kúpiť, ako som už povedal, za celkom dobrú cenu.
teda nie celkom dobrú, ale veľmi dobrú, takú normálne, ako bola predtým, som ju zohnal. Tak, ešte vám to celé ukážem. Toto tu môžem dať asi. Až to auto som vám neukázal v interiéri, tam je celkom malý interiér, ale 2 figurky sa tam zmestia. Táto pani je jeho šoférka. Takže dajte určite like na toto video, ak sa vám páčilo, dajte odber na môj kanál, ako som už povedal. Napíšte do komentárov, čo si myslíte o tom celom sete, či ho máte, alebo aké je vaše hodnotenie jeho. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte.